Skrytie zmeškaných hovorov a správ na uzamknutej obrazovke. Klikneme si na aplikácie, potvrdíme nastavenie, nájdeme si voľbu zabezpečenie a buď zaklikneme alebo odklikneme okienko ukážka upozornenia na správu. V prípade, že máme zatrhnuté a odklikneme, správa pri uzamknutej obrazovke sa nám nezobrazí a príde nám len informácia v stavovom riadku. V prípade, že chceme potvrdzovať a zobrazovať na uzamknutej obrazovke, tak v nastavení dané okienko zaklikneme a poneháme ho.